Takže čaute kamaráti, vítam z našeho ďalšieho videa. V tomto videu si zahráme Brawl Stars. Tak, a dneska by som chcel dať push rank 17, ak mi to vyjde, možno aj 16, neviem, 16 bolo OK. Za Otisa, neviem, ani nič na ňom nemám proste, ani Star Powerku, ani gadgetu, ani gear, nič. Ale to nevadí, pretože ideme hneď na to, len toto nebudeme hrať. To treba. OK, a ja sa teším, pretože Otis je môj favorite brawler. Pretože on je proste cool, on jak strieľa, on je cool a dáva veľký damage. Vidíte? On je proste cool. Ešte má aj veľký range. Teraz dávame 1000 damage. Ak nie viac. Niekedy dáme rank 25 na ňo. Ja som krivý jak tak, ale to vôbec nevadí. A ak sa vám video bude páčiť, tak nezabudnite dať like a odber a skúsme na toto video dať, že to je veľa, ale dáme, že skúsme na toto video, že 13 lajkov. Keď dáte 30 lajkov, tak ideme pušovať rank 25 na Otisa. Takže nezabudnite like a odber a hlavne ten odber, pretože sa blížime ku 130 odberom. Jedna trofej mi chýba na 16 rank. ...130 odberov musíme mať. To proste musíme mať. Toto musíme zabiť, musíme. Ja nemám... Dobre. Otis nice. Rank 25 na Otisa. Keď tu dáme 30 lajkov. 30. Musíme. Treba. Musím ísť rýchlo preč, lebo on ma môže zabiť veľmi rýchlo. Tento čávo. Mr. P je silný docela, musím uznať. Nie, že chcem, ale musím uznať. To niekto bude asi. Tak nič. Ale je ich tu veľa. Poď preč. No však samozrejme. Utekám preč. OK, tak, zabil som ho. Tento Miko pôjde na mňa, tak budeme strieľať, presne keď padne, pretože ja viem, kedy mám a kedy nie. OK, not bad. Nie, no tak, hraj. Poď. On je silný, ten Mr. P, strašne, podľa mňa. Dobre. Mám tu dvoch, no samozrejme. Nevadí, dobrá. Toto sa mi páčilo. To bolo pekné, to bolo fakt pekné. Dobre, rank 16 na Otisa. Hneď sa na to čakajte. OK, už som tu, pardon, naozaj, fakt prepáčte. Pokračujeme samozrejme, že ďalej.
OK, tak poďme na to rovno. Pekne. Tohoto musíme zabiť na 1000%. OK, ten musí byť dead. No tak nie, to tak není, lebo on ma zabije skôr. No neotrávne, lebo on vystrojí ako keby 3000 naraz. Drti. OK. OK, dostal. Dobre, tak ja sa nechám zabiť chvíľku. I hneď som tu. OK, som späť. OK, poďme na to. To čo je? Či to je Mechaleon? Nazdar. To čo bolo, ty kokos? Samozrejme, tak dneska bude asi 16 rang na neho. Ale môžeme si dať... Ups, pardon. No na ten Stardrop si môžeme dať jeden push. Ale to budeme musieť hrať za... Kašlem na to, nebudeme to vyťahovať. Ja som vlastne nej v žiadnom klube, ja som zabudol. Tvoj otec. Ja by som vlastne na 7. mieste, ale tak sa pridám, ne? Či? OK, idem sem. Napíšem tam rovno. Slušne, že sa môžem pridať. OK, mám klub. Bol som v takom klube, že Bobríkovia. Hrali tam síce veľa Megapied, ale slabí boli väčšina. Netrafil a je dead. Na 2 hity som ho dal. OK, mám 2 powery už. OK, dead. Zabij ho. Tu sa schoval, nikto ma nevidí.
dead. Ten mech, ale on je pekný, toho by som si asi niekdy. Ty kokos mi pinka. Dobre. Som dead. Čo je ona? Ona vlastne 4 range. A taký má 4. No super. Ideme ďalej. Aha, sorry. Fí. Ten skin na toho ešte je pekný. On sa začne hýbe, ja viem. Tak nič. Čopárky. GTR. Zomri, more, ty. Tupý Marko Polo zvyšu. Hopa, kto tu zomrel? No, je tam, samozrejme. Bushcamper. OK. Dobrá. No tak nič nevadí, minul som ultinu. On je na mňa teraz. To je Bushcamper. To som niekoho videl. Tu je táto ešte? Ani neviem. Kde je ten Bushcamper? Je tu je. Nevadí, dobrá bola. OK. No dobré, to asi pre toto video stačí. No ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber, ako som hovoril ešte na začiatku. A čaute. Ešte sme hitli aj 17602. Čaute.